Toto je vlastne teraz rušeň, ktorý ho bude ťahať. Dopredu, tuto my máme dopravný denník, mi príde zo susednej stanice predvídaný odstup, vlastne predpokladaný čas prechodu susednou stanicou. I think we can live with this exception. The connection between this vault and the city line. What do you mean? Za to, že to je realita a že nebude skôr výnimočná, ale pravidelná. Ono sa to zná ako, čože je 160-ka, ale dosiahnuť to znamenalo veľké investície a ešte to bude znamenať ďalšie veľké, lebo on nejde len o úsečky, ale o celé Slovensko. Ako už pán minister povedal, železnica spravila veľký krok vpred.